Hej, ty, nič jej nepovieš, aj keď si jej dobrá kamarátka. Čo je s tebou? Zbláznila si sa, alebo čo? Nič jej nepovieš, počula si? Čo hovoríš? O čom sa bavíte? Máš ísť za Ivom do izby. Choď už. Ja? Áno, choď. Dobre. Potrebujem snáď tvoj súhlas. Pozri, ja ti to nikdy nedovolím. Á, ty mi to nedovolíš. Nie, nedovolím, aby si mu ublížila. Čo vravíš? Odhalila som ťa, urobila si to iba preto, aby si si ho získala. To si myslíš? Ty si sa asi zbláznila. Chcela si ho zabiť. Chápeš vôbec, čo hovoríš? Ja by som Ivovi nikdy neublížila. A prečo ti mám veriť? Vôbec ničomu nerozumieš, milujem ho viac než... Prečo ti to vlastne hovorím? Nie, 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 nie. Dokonči to, Milagros. Miluješ ma viac než čo? Prosím ťa, dokonči to. Miluješ ma viac než... Nemá to cenu, Ivo. Pre mňa to má veľkú cenu, Pilar. Rozprávali sme si hlúposti, to nie sú hlúposti. Chcem s tebou hovoriť, Mila. Ja vlastne musím ísť za madám. Prosím ťa, Mila. Musím ísť za madám, pretože... Musím s tebou hovoriť. Ivo! Mlč, prosím ťa. Ivo! Ivo! Poslúchni ma, Ivo, prosím ťa. Bože môj. Dokonči to. Máš byť v posteli. Lekár ti nariadil pokoj. Pokoj? Áno. Dobre. No, tak už oddychujem. Teraz to prosím dokonči. Pilar má pravdu. Rozprávali sme si len hlúposti. Nehovor to, že ma miluješ viac ako svoj vlastný život, je snáď pre teba hlúposť. Čo vravíš? Opakujem tvoje slova. Toto som nikdy nepovedala. Povedala si, ja Iva milujem viac než a čo ďalej? Vieš, Ivo, človek občas stára nezmyslí. Vymýšľa si, veď to poznáš. Je to pre teba také ťažké? Čo máš na mysli? Priznať sa, že si do mňa šialene zamilovaná. Réžia. Čože tá cundra urobila? Je v Ivovej izbe a pletie mu hlavu, ona mi ho chce vziať. Och, to dievča je ale zákerné. A nebezpečné, prosím, urob niečo, mohla by mu znova ublížiť. Nie, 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 Iva postrelili náhodou, sám mi to potvrdil. Nie som si vôbec istá, či to bola nehoda. Prosím ťa, povedal mi to Ivo, svoju mamičku by nikdy neklamal. Takže ty nič neurobíš, ty dovolíš, aby jej znova padol do pazúrov. Ivo, čo by sa zmenilo, keby som to priznala? Veľa, Milagros. Začali by sme spolu odznova. Dobre ma počúvaj, Ivo, nechcem. Nechcem si s tebou znovu začať. Nemôžem si s tebou začať, pretože... Ty vieš, že ťa milujem a nemôžem na teba zabudnúť, ale prosím, Mili, ja to prosím, cítim nechaj rovnako. Ma dohovoriť. Veľmi som s tebou trpela. Dotklo sa ma, keď si ma vyhodil z Marininej izby. Pretože som žiarlil. Na koho? Na Pablo. Ale... Marina vás pristihla, keď ste sa boskávali. To on ma boskával, nie ja jeho. Ja ale nechápem, prečo ti to vysvetľujem. Pretože ťa milujem. A ja ťa milujem, ale nemôžem. Radšej pôjdem. Mili. Čo? Ty ma miluješ a odchádzaš? Áno. Potrebuješ pokoj. Bože môj, bola som naozaj blázon. Myslela som si, že si v lese užívate. Nie, ja som bol blázon, stará mama. Prekročil som líniu palby. No, keď hovoríš, že si blázon, nebudem odporovať. Opatrne, bolí to. Bolí čo? Au. Áno, bolí, hlavne keď sa smejem. Milie je veľmi odvážna. Áno, ale aj ona sa bála. Na jej mieste by som sa zosypala. Áno. Som jej veľmi vďačný, pretože som predsa len veľký a navyše aj ťažký a ona je len nežný drobček, ale dokázala ma uniesť na chrbte takú diaľku. Kde sa v nej vzala taká sila? Ja neviem. Ale nehovor. Áno, viem si predstaviť, kde sa to v nej asi vzalo. Kde? Láska je do teba zamilovaná. Áno, ja viem. Á, takže ty to vieš. Áno. Povedala mi to. Á, potom je všetko v poriadku. Ja neviem. Ako to myslíš? Neviem, stará mama, ja neviem. Počkaj, čo to má znamenať? Povedala, že ma miluje, ale... Má strach? Asi áno.
Nečuduj sa. Po tom všetkom, čo si jej vyviedol. A čo chceš teraz vlastne urobiť? O tom chcem hovoriť. Vieš, že ju milujem, ale uniká mi. Čo mám robiť? Prišla som sa rozlúčiť, letím o 2 hodiny. Chcel som ťa odviezť, ale tvoj otec mi to nedovolil. To je dobré. Áno. Zaželáš mi šťastie? Veľa šťastia. Ďakujem. Nemáš za čo. Ale mám. Je to od teba pekné. Je pekné, že si sa prišla rozlúčiť. Inak by som neodišla. No neviem, veď si sa tak veľmi pomáhala. A... bude mi smutno. A tebe? Čo mne? Bude ti smutno. Si šťastná? Nie som šťastná. Tak prečo odchádzaš? Musím to urobiť. Počkáš na mňa? Samozrejme. Mali by ste ísť spať. Nemôžem. Zasa slečna Viktória? Stále slečna Viktória. Takto to nejde. Musíte niečo urobiť, Roky. Čo mám urobiť? Neviem, niečo musíte. Riskovať. Riskovať, Roky. Pre ňu musíte riskovať úplne všetko. Čo myslíte? Možným liekom na lásku je zasa len láska. No, anielik, som zničená. Pozri, čo sa mi stalo. Rozpadol sa mi motýlik. Nevieš, ako sa opravuje taký motýlik? Nie. No, nevieš, ako sa opravuje môj motýlik? Nie, prepáč, nie. No, tak poprosím Glóriu. Pozri, chudáčik, zlomilo sa mu jedno krídelko. Lina, nebol tu u nás v izbe úplne náhodou teraz niekedy blondiak? Prosím ťa, prečo sa ma na to pýtaš? Ak tu bol, tak prišiel za tebou a nie za mnou. Chudáčik motýlik. Glória! Glória!
miláček, pozri, ako je krásne, pôjdeme von. Miláčik, miláčik, miláčik. Čo keby sme sa išli trochu prejsť? Vonku je nádherné počasie, slniečko krásne svieti. Miláčik, vidím, že nemáš záujem. Ešte kávu, pane? Áno, prosím ťa. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, slečna Milagro, sadnite si, prinesem raňajky. Bernardo. Áno? Vieš, ako sa volá tento kvet? Jazmín. Ó, jazmíny sú krásne. Kde si ich kúpil?